Ahojte milí priatelia. Tak dnes sa s vami opäť podelím o jeden zážitok alebo o jednu skúsenosť v oblasti realít. Či už ste nejaký maklér, alebo kupujúci, alebo predávajúci, prosím vás, stále ešte pred procesom majte poriadne vykomunikované, hlavne s predávajúcou stranou, aké sú možnosti prevodu vlastníckych práv na nového vlastníka. Mne osobne sa teraz stala jedna taká situácia v jednom meste na Gemery, konkrétne ešte v Rimavskej Sobote, že 2 mesiace som predával jeden trojizbový byt. Mal som tam nejaké opliadky, ale neboli úspešné. To znamená, že žiaden z kupujúcich neprejavil nejaký evidentný záujem o kúpu danej nehnuteľnosti. No a konečne prišiel klient, investičný z Banskej Bystrici, a povedali, že to berú. Trojizbový byt som predával za 99 000 eur a mali vlastné zdroje 96 500 eur. Viete veľmi dobre, keď ste realitiáci, tak zvykne byť postup nasledovný, to znamená, že potom ako sa vykomunikujú financie, akým spôsobom bude kupovaná daná nehnuteľnosť, či už hypotekárnym úverom, či už vlastnými zdrojmi, tak prichádza na rád rezervačná zmluva. A ja to tak mám, 95% obchodov rezervačná zmluva, zaplatí sa rezervačný poplatok, následne sa podpíšu kúpno-predajné zmluvy, kde je vlastne všetko zakomponované, termín zaplatenia kúpnej ceny, vlastné zdroje, hypotekárny úver, čísla účtov predávajúcich, kupujúcich a tak ďalej. No a vlastne po zaplatení alebo vyplatení vlastne celej kúpnej ceny advokát podáva elektronický návrh do katastra nehnuteľností. No len keď máte klienta, ktorý má vlastné zdroje, tak takíto klienti si nenechávajú skoro nič na náhodu. No a samozrejme, že chcú mať nejaké garancie a chcú mať istoty. A garancia istoty v tomto prípade znamená, že po podpise kúpno-predajných zmluv prevedú peňažné prostriedky buď do úschovy k notárovi, buď do úschovy ku advokátovi, alebo taktiež môže byť aj ďalší postup do banky, kde banka zmrazí vlastne tieto peniaze a následne odmrazí, vlastne pošle predávajúcej strane potom, ako kataster prevedie vlastníka na nového kupujúceho. No len tu som i ja mal trošku úplne neodkomunikovanú túto vec, no a bral som to ako úplnú samozrejmosť, že môže nastať aj takáto situácia. Ako som už aj pred chvíľkou spomínal, tak 2 mesiace sa nepodarilo predať byt za 99 000 eur, prišiel kupujúci a ponúkol 96 500. Čiže to viete sami, že to nie je až také veľmi veľké zníženie a nie je to zlá cena. Samozrejme, kupujúci bol rád, všetci zúčastnení sme boli veľmi radi. No a potom nastala taká situácia presne, že čo ďalej. Tak sme povedali rezervačka a tak ďalej, to by bolo úplne v poriadku, lenže predávajúca strana bola tak, poviem to tak, že zatrpknutá a chcela len a len vyslovene najskôr peniaze a potom prepis na kataster. A toto je podľa mňa situácia, ktorú možno poznáte aj vy, keď ste realitní makléri. A na toto si treba dať veľmi veľký pozor, s kým uzatvárate zmluvy o sprostredkovaní a komu budete predávať nehnuteľnosť. Keďže ja som toto úplne do bodky ešte nemal vtedy odkomunikované a toto je taktiež jedna rada, ktorú si dávam aj sám pre seba, že už do nejakého takéhoto obchodu by som ani nešiel, kde mi povedia ešte predtým, ako budem robiť marketing, ako budeme robiť video, ako zapneme celú inzerciu, aby som toto nemal odkomunikované, že aj takéto možnosti sú, pokiaľ budú náročnejší kupujúci a budú si chcieť poistiť celú tú transakciu. A ja, a taktiež aj všetci vedomí ľudia, ktorí dajú 100 000 eur z vlastných zdrojov bez hypotekárneho úveru, dajú niekde
tak aj ja by som išiel takou formou, že by som to dal uložiť k notárovi alebo ku advokátovi, alebo by som uložil možno peniaze do realitnej kancelárie, s ktorou by som si urobil možno nejakú zmluvu, ktorá prevedie finančné prostriedky predávajúcej strane potom, ako kataster prevedie mňa ako toho nového kupujúceho, ktorý má vlastné zdroje, vlastne až potom sa prevedú peniaze predávajúcej strane. No bohužiaľ po prvom nadšení a nadšení toho, že máme naozaj toho skvelého a dobrého nového záujemcu, a ten obchod takto aj stroskotal. To znamená, nedošlo k obchodu, zmluva o sprostredkovaní mi skončila po 2,5, po 3 mesiacoch. No a vlastne predávajúci, s ktorými som, myslím si, že mal dobrý vzťah, tak možno sa po tomto, poviem to tak, incidente možno zlakli a z dôsledku ich nevedomosti nedošlo k podpisu kúpno-predajných zmluv a nedošlo vlastne k celej transakcii obchodu. Takže toto je taká dobrá škola a také dobré ponaučenie aj pre mňa. Do budúcna by som si s klientmi vykomunikoval všetky možnosti už dopredu. No a dávajte si pozor na takýchto klientov aj vy.